Dnes si ukážeme výpad dámov, ktorý vám môže výjsť, ale proti silnejším superom už nebude fungovať. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšom videu, aby sme si ukázali také veľmi, veľmi časté možno zaváhania práve začiatočníkov a ako sa im možno vyvarovať. Ale ešte predtým, než si toto video pozrieme, nezabudnite stlačiť odber alebo subscribe tohto kanálu, aby sme sa mohli vydávať častejšie a samozrejme spraviť si krásny slnečný deň. Poďme na to, priatelia. Veľmi často vydávam, hlavne teda v partiách začiatočníkov a možno sa to stáva práve aj vám, taký ten typický úder, že dáma na H5 hneď v druhom ťahu. Ono samozrejme je to spojené s myšlienkou a v tomto videu si ukážeme, ako v podstate biely môže veľmi ľahko tú partiu vyhrať, keď čierny sa toho zlakne. No a v nasledujúcich videách si ukážeme jednoduchú obranu práve proti tomuto výpadu, ktorého sa začiatočníci častokrát veľmi, veľmi obávajú, pretože vidia dámu, najsilnejšia figura v útoku, čo sa môže stať. Tak ju samozrejme hneď chcú vyhnať práve takto pešiakom. No a tu prichádza jednoduchý moment. Dáma na E5, dávame šach, zároveň ohrozujeme väžu, teda taký klasický, nazvime to dvojúde. No a tu už prichádza častokrát panika, ako napríklad v tejto partii dvoch teda začiatočníkov, prišlo strelec na E7, aby zabránil šachu, biely samozrejme zobral väžu, teraz je napadnutý jazdec nemôže odísť, pretože je vo väzbe s kráľom. Ako toho jazdca vlastne pokryť, ťažko hľadať nejaké dobré ťahy, pretože napríklad pokiaľ F8 môže prísť D4 s ďalším strelec na H6 šach a to bude pomaly aj mat. Preto sa ten čierny tuto rozhodol zahrať strelec na F8, prišlo dáma zobrala toho jazdca, to znamená biely má už výhodu veže a jazdca, to sa ime iba v 5. ťahu partie, no a po jazde C6 strelec na C4 rozí mat. A tu sa naozaj tomu čiernemu len veľmi, veľmi ťažko radí. Samozrejme, tie obrany tu boli rôzne, ako napríklad dáma na E7 a podobne, ale ten čierny sa už úplne, úplne zložil, zahral F6 party a dostal takýto jednoduchý šachmat party, ktorá bola už tak či tak prehratá. Ukážem vám teda ešte raz ten začiatočný motív, dáma na H5 a tu je samozrejme obrovská chyba za čierneho zahrať G6, pretože príde dáma na E5 šach a čierny automaticky jednoducho prichádza o väžu. Verím, že tejto pasci sa vy už vyhnete, naopak môžete ju vyskúšať prípadne, keď budete hrať s niekým slabším, alebo napríklad v škole, alebo niekde na internete, keď vidíte, že potrebujete povedzme rýchlo vyhrať a zrovna vám nalusuje nejakého slabšieho hráča, môžete vyskúšať túto fintu, ale naozaj vám odporúčam proti silnejším hráčom, čo si ukážeme v ďalších videách, toto už fungovať nebude a to odrazenie takéhoto výpadu dámov je veľmi rýchle, presvedčivé, účinné a v podstate aj bolestivé pre bieleho. Každopádne verím, že sa vám video páčilo, ďakujem ešte raz za vaše lajky, komentáre, odbery a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravím vás Mišík.